Ahojte, čaute, vítajte na kanáli Ondrej Digital. Ako prvé vás ako vždy vyzvem, aby ste odoberali môj newsletter, pretože na Substacku dostanete každý útorok. Možno nie úplne každý, ale chcel by som sa k tomu dostať. Minimálne raz mesačne pošlem také akože zhrnutie môjho technologického týždňa. Plus, ak by náhodou stáva sa, že tieto videá niekde miznú, tak tam ich vlastne dostanete. A dokonca sú tam aj spätne tie moje technologické videá. Normálne, ak máte o nejaké záujem, čo som niekedy publikoval, chcete si to pozrieť, tak dole pod videom napíšte do komentára, o aké video máte záujem. Ja ho fúknem na Substack. Dá sa tam normálne nahrať. To je proste že druhý YouTube. No, dnes mi prišla, dámy a páni, takáto správa od môjho kamoša. Those of you that haven't seen it yet, YouTube has started to auto-translate the videos. Listen to the voice that I have in German. Wow. Wow, dieser Haarschnitt, der war der Hammer. A k tomu mi napísal môj kamarát, no, tak veľmi sa snažili a dopadlo to ako vždy. Dokakali sme to. No, nie je to úplne doslovná citácia. V každom prípade, ja som super nadšený. YouTube, ak neviete kontext, YouTube prichádza s tým, že bude automaticky cez umelú inteligenciu, nazvime to, dabovať YouTubeové videá. To znamená, vy si pozriete video od niekoho v Stramtárie a on na vás bude, to video bude ako keby ste pozerali dabovaný seriál po slovensky. Nie je úplne v takej kvalite, to je vlastne pointa, ktorú mi poslal môj kamarát, že teda ako veľmi je to zlé. Ja som to ešte neskúšal, iba som si vyskúšal, či sa to dá. Poslal som mu screenshot, je to možné, samozrejme. Má to určité obmedzenia, nefunguje to na Slovensku a nefunguje to so slovenčinou. Tak tu sa musím opraviť, pretože som zistil, že na Slovensku to funguje. A síce iba v tých jazykoch, ktoré sú podporované, zistíte neskôr, ale môžete to vyskúšať, funguje to. Ale ja to chcem vyskúšať, pretože ma to extrémne zaujíma. Pretože áno, ja tiež sám som uvažoval nad tým, že by som svoje videá ako keby publikoval aj na, povedzme, anglický kanál a že lebo sú nástroje, ktoré vám to ako predabujú. Sú nástroje, ktoré vám to pretitulkujú, to je úplne bez problémov, to robí vlastne YouTube už dlhšiu dobu, že teraz vlastne všetky videá titulkuje automaticky generovaný skript. To robí aj moje videá, môžete si zapnúť titulky, dokonca môžete zapnúť automatický preklad titulkov do hociakého jazyka. Hej. Napríklad v Amerike ma sleduje kamarát, nevie dobre po slovensky, môže si dať automaticky preložiť titulky pod mojimi videami. Samozrejme niektoré slangové slova, alebo keď rozprávate veľmi rýchlo, alebo prebrepnete, tak to nemusí úplne dobre zachytiť, ale používam jeden nástroj, kľudne vám aj poviem, volá sa Captions. Používam 3 také nástroje, ktorými ako keby upravujem, alebo teda pracujem s titulkami. Jeden sa volá Captions, ten je veľmi dobrý, občas to celé zblbne a s tým sa nedá nič robiť. Druhý sa volá Opus Clip, ten mi robí to, že už vie aj titulkovať samostatne, ale nerobí to tak dobre ako Captions. Ale vie robiť to, že tam mu dáte proste link na video vaše a on vám ako keby AI vytvorí také ako výstrižky z vášho videa. Skúšal som to veľakrát, niekedy som to aj zavesil niekde ako storku, ale nie je to ako keby ste si to vy postrihali, pretože a hlavne ako tam aj píšu oni, že ako vlogy to proste nevie úplne dobre robiť. Proste, že tam nie je ako keby fokus na nejakú subtému, ktorú on vytiahne a vlastne z ktorej spraví ako keby nejaký výcud. Dokonca to vie spraviť, že to oreže ako proste na mobilnú platformu. Vy mu poviete, aké to má byť dlhé, aby to zvládlo buď do 30 sekúnd, 30 až 60 sekúnd, nad minútu, nad 2 minúty. No a potom ešte používam jeden, s ním teraz experimentujem a ten sa volá, tuším, Clap. Vlastne to je úplne totožná kópia až konkurencia toho Opus Clipu. Mal som chvíľku pocit, že to možno robí lepšie ako ten Opus Clip, tak som si to zaplatil, lebo som fanúšik týchto nástrojov. Ja mám takú naivnú predstavu, že jedného dňa poviem nejakej umelej inteligencii, pozri si všetkých mojich
605 videí, ktoré mám publikované na Ondrej Walker Travel a ďalších 1000, ktorých som zmazal už, alebo pozri si teda iba týchto 605. A môjim štýlom nastrihaj, tuto som nahral 3 hodiny zo Kuala Lumpur a sprav mi z toho vlog. A ja viem, že dneska je to utopia, ako asi možno je nejaký nástroj, ktorý to spraví, ale nebude to ani zďaleka tak dobré, ako keď ja nemám ani strihača, takže a mal by som mať, lebo ja verím, že existuje niekto, kto by tie moje videá postrihal lepšie ako ja. Ale zase to by som musel trafiť toho jedného zo 100, alebo možno z 50-ky, alebo možno z 20-ky, ktorý by to naozaj spravil lepšie ako ja. A nemohol by som skúšať tých, ktorí by to odflakli, pretože mne na tých videách dosť záleží a ja tam chcem mať ten svoj rukopis a proste chcem si to postrihať tak, ako človek, no keď už postrihal 2000-3000 videí, tak už má nejaký svoj štýl a proste má nejaký ten svoj strih, aby proste udržal toho diváka. No, práve teraz robím opak, rozprávam vám úplne niečo mimo tému. Dobre, ale možno som niekoho obohatil, verím tomu, že áno, kľudne mi napíšte, že chcete linky na tie nástroje, nájdete ich v mojom newsletteri, kľudne aj hneď teraz ich tam nájdete, kľudne sa tam prekliknite na ondrejdigital.substack.com. No a založil som aj vlastnú doménu, čiže ondrejdigital.sk, tam ich nájdete. Tam vás to presmeruje na ten. To je taká platforma proste, kde môžem napísať nejaký text a vy keď ho chcete prečítať, tak tam musíte dať svoj e-mail, pretože vám o týždeň príde jeden jediný e-mail, že som niečo proste publikoval. To je celé. Lebo proste, nahnevaný som, že proste YouTube mi zmazal kanál s veľa odberateľmi a rád by som ich získal späť a proste takto mám ako keby takú šancu to mať na jednom mieste, že aj keď mi to YouTube znova zmaže, tak ja to dám niekde inde alebo rovno tam a budete mať prístup k tým mojim technologickým videám. Chcem, aby ste ich mali. Verím, že keď ste dali ten odber, že vás to bavilo. Skúšal som niekoľko, naozaj asi 3, 4, možno 10 nástrojov, ktoré vedia urobiť to, že vy tam proste nahráte vaše YouTube video v slovenčine a ono vám to predabuje do angličtiny. Vyzerá to nejako takto. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, welcome to Piestany. Here you will find the Piestany Eco Park. Breakfast, lunch, specialties, it's all open. Apparently there should be some animals and such things here, so let's go check it out. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, welcome to Piešťany, where what's here? Eco Park Piešťany, breakfast, village, specialties, open. There should be some, they say there are animals here, things like that, so let's go check it out. Je to smiešne zatiaľ, na smiešnej úrovni a predpokladám, že to, čo teraz ideme vyskúšať, tak bude vlastne na takej úrovni ten preklad tých videí. Aby som to dlho neobkecával, poďme sa rovno na to pozrieť. Čo musím urobiť je nájsť video v angličtine, ktoré mi dovolí preklad. Poďme teda si vypočuť, ako znie pani originále. I believe so. Yeah, it was around the 1950s, and yeah, basically there was a flooding so bad that it ruined a lot of the city. So here they kind of rebuilt. A teraz môžeme zvukovú stopu, aj keď ona píše, že je síce Spojené štáty, prepnúť do hindčtiny, španielčiny, taliančiny, francúzštiny, japončiny alebo portugalštiny. No čo by sme tak najviac mohli rozumieť? Dajme španielčina. Creo que sí, fue alrededor de la década de 1950 y sí, básicamente hubo una inundación tan grave que arruinó gran parte de la ciudad. Así que aquí reconstruyeron algo así como una pequeña atracción turística, ¿verdad? Chcelo by to nejakého človeka, ktorý vie dobre po španielsky a verím, že takí ma pozerajú. Prosím, napíšte mi do komentára, ako veľmi dobrý je ten preklad. Je mi jasné, že tá reč je umelá. To je proste počuť, že to je umelé, že to je umelá inteligencia. Ale dámy a páni, takto by som sa na to nepozeral. Hej, ja vám k tomu ešte niečo poviem. Dáme si to ešte v inom jazyku. Skúsime taliančtinu. Credo di sì, era intorno agli anni 50 e sì. Fondamentalmente c'è stata un'alluvione così grave che ha rovinato gran parte della città. Quindi qui hanno ricostruito una specie di, credo,
forse anche un po' di attrazione turistica. Dobre, ešte dáme hinštinu, to absolútne netuším. मुझे ऐसा लगता है हाँ ये 1950 के आसपास की बात है और हाँ मूल रूप से इतनी भयानक बाढ़ आई थी कि इसने शहर का बहुत कुछ तबाह कर दिया था तो यहाँ उन्होंने एक तरह से इसे फिर से बनाया. Jedna dôležitá vec podľa mňa je, že si myslím, že je to nadabované tak, že tá umelá inteligencia to zvládla tak, že ten, kto vie ten daný jazyk, ten, kto vie po francúzsky, taliansky, hinštinou, rozumie španielsky, japonsky alebo portugalsky, tak myslím si, že plne porozumie, čo v tom videu je a o tom to sakra je. Pretože ja som tomu aj kamošovi napísal, že to nie je o tom, že ako to je, že samozrejme, že tá intonácia je zlá. Tá umelá inteligencia nevie dobre intonovať, aj keď akože skôr zvuk alebo hlas toho človeka je jasné, že ide o stroj. Ale možno je to aj zámer, ale skôr nie, pretože ja som, ako som hovoril, ja som skúšal niekoľko tých nástrojov a vlastne skúšal som aj čisto len vytvoriť text a že povedz mi ho umelá inteligencia, lebo takto je robené, hej, to najskôr niekto prepíše, preto sú všade teraz tie titulky, ktoré si môžete prekladať do akéhokoľvek jazyka a ono to zoberie tie titulky a vlastne ich povie tá umelá inteligencia. A teda má nejaký časový rámec daný, že tuto musíš medzi 6 minútou 33 sekundou a 6 minútou 38 sekundou povedať týchto 5 slov. Hej? A takto to funguje. Čo je ale fantastické a čo sa zabúda podľa mňa pri tom, lebo teraz budú storky, jak si z toho budú robiť všetci srandu, ale za mňa je to fantastické. Viete prečo? Pre jednoduchú vec. Moje video, zatiaľ to nefunguje v slovenčine. Ja si myslím, že to nebude veľký problém, aby to zvládalo. Keď to beta testujú, tak to preklopia na veľa jazykov, tak ako sú tie titulky. Lebo nie je problém z tých tituliek to preložiť do hociakého jazyka, to už dneska je. Vidíme to, je to možné. Aj moje videá si môžete dať v korejštine. Ale niekto v Japonsku, v Tokiu bude pozerať moje video a môže si zapnúť japončina a bude mu rozumieť. A to je zmysel. Zrazu proste áno, neprenesiete tú emóciu, nebude to také, jasné, že nie. Ale ak máte nejaký unikátny obsah, ktorý chcú ľudia si pozrieť, alebo z nejakého dôvodu si chcú pozrieť, tak mu budú rozumieť. A to je skvelé, pretože tam zrazu týmito jazykmi, ktoré sú tu, hovoria milióny, dovolím si tvrdiť miliardy ľudí vlastne. A to je fantastické pre nás ako tvorcov. Môžete robiť nejaký veľmi internacionálny obsah a môžete ho robiť v jednom jazyku a ono sa to preloží. Samozrejme najlepšie je rozprávať anglicky, máte najväčší trh, ale stále sú milióny až miliardy ľudí, ktoré nevedia anglicky, ktoré vedia iba svoj jazyk alebo nejaký iný a nie je to angličtina. Pripomína mi to presne situáciu, že na mojej angličtine sa veľa ľudí smeje, ale pozrite sa, ja idem do Korei, do Soulu a celý deň sa rozprávam s typkom po anglicky, napriek tomu, že moja angličtina je vlastne z jedného, dalo by sa povedať, strašná, hej, a proste mal by som sa hanbiť a možno prepadnúť pod zem. Ale nevadí mi to, ja sa s ním rozprávam celý deň a my si rozumieme. Viete, že nepozerajme sa na to, že máš zlú angličtinu, pozerajme sa, wow, ty sa dorozumieš. Kedysi bola taká scénka, proste išli sme niekam, ja už neviem, kde to bolo, na nejaký školský výlet a tam prišiel proste Aziat. Neviem, či to bol Číňan, neviem, čo to bol a on prišiel a povedal po slovensky nejakú vetu. Strašne smiešne. Povedal, kde ja môcť ísť toaleta. Niečo takýto štýl. A my sme sa mu smiali, ako to rozpráva, ako deti, lebo čo to je za skladbu vety, veď dvojročné decko to vie lepšie. Ale nikto sa nezamyslel nad tom spôsobom, že my mu rozumieme, čo chcel povedať. Chápeš tomu? Prišiel sem typek z druhého konca zemegule a povedal tvojou rečou niečo, čomu ty rozumieš. A to je pointa, týmto by som chcel zakončiť. Pretože aj mnoho ľudí mi píše, že Ondrej, ja neviem jazyk, nemôžem cestovať. Môžeš, proste nauč sa 30 základných slovíčok v angličtine, alebo v španielčine, alebo kde ideš, alebo proste sa skús dorozumieť nohami, rukami, tak ako to robil môj otec celý život, nevedel a v podstate ani jeden jazyk okrem základov ruštiny a trochu nemčiny, 5 slov. A dorozumel sa všade všetko, dohodol, vyjednal, proste je to len o tom, že chceme.
to, že to bude rukami, nohami a budeme si ukazovať. Hej, napríklad kopec ľudí má problémy ísť do reštaurácie. Nikdy nezabudnem na tú scénku, ako sme išli s Jankou niekde do Talianska a ona zobrala ten ponukový líst a krásnou britskou angličtinou I would like you to have proste a teraz to všetko povedala. Doniesli jej úplne niečo iné, čo si objednal. Ja som takto zobral jedálny lístok, tu som ukázal, že this. A dostal som presne to, čo som chcel. A to je proste základ komunikácie, je jednoduchosť a jednoznačnosť. Jednoznačnosť. Lebo častokrát aj v tom jazyku my sa snažíme ako keby pekne niečo hovoriť, ale ľudia nám nerozumejú, pretože rozprávame príliš komplikovane. Najmä ak sú to nie pre tí natívni speakery, tí, čo rozprávajú tým daným jazykom, ktorým rozprávate od malička. Hej, lebo aj teraz to bolo v jednom tom videu. Týpek prišiel a pýta sa, že ako sa povie v hindštine, práve v tom jednom z tých jazykov, ako sa povie milenec. A teraz on vie, že to je taký ten, že ako keby je to frajerka, ale nie je to frajerka, robia spolu tie veci za zamknutými dvermi. A on na neho pozerá, že čo? A on, že no majú spolu a potom už to pochopí. Hej, že proste niekedy to zbytočne veci komplikujeme a myslím si, že by sme sa mali fokusovať na to, že čo je zmysel a nie aká presne k tomu bola cesta, lebo niekoho cesta je komplikovanejšia a niekoho cesta je jednoduchšia a niekto si myslí, že je v tej ceste strašne dobrý a je až tak dobrý, že to prekomplikuje a potom nedojde do toho cieľa, kam chcel. S týmto posolstvom by som sa chcel rozlúčiť, okrem iného, že by som vás chcel poprosiť, keby ste dali teda odber na mojom Substacku, na mojom newsletteri. Som z toho teraz taký nadšený, tak spravte mi radosť a choďte tam, dajte tam ten e-mail a v útorok vám niečo príde. Mám už teraz vypísané nejaké zaujímavé veci, že čo tam dám a čo vám príde do mailu, že proste čo ma z technologických vecí za ten týždeň nadchlo a ako čo ma potešilo a čo ma nahnevalo a budete tam mať nové video, ktoré vyjde. A ja sa z toho hrozne teším. Tak to tam choďte fúknuť. Toto bol Ondrej Digital na kanáli Ondrej Digital, vlastne Ondrej Volker na kanáli Ondrej Volker. A to neviem, či môžem povedať tu, aby sa zase nemal iba čiernu obrazovku z tohto kanálu. Ahojte, ďakujem krásne za dopozeranie. Dajte like, to je veľmi dobrá vec. Samozrejme, dajte sem aj odber, to akože bez debaty. Čauko. No a pre tých, čo ste sa dopozerali až sem a samozrejme dali ste odber na ten Substack, tak mám pre vás ešte ukážku, ako si s tými titulkami, respektíve ako si s tým prekladom toho istého videa, ktoré sme skúšali preložiť priamo na tom YouTube, ako si s tým poradila apka Captions. Tak sa pozrite na tú za mňa šokujúcu kvalitu toho prekladu. Intonácia, že to rozoznalo hlas, ako myslím ženský, mužský a tak ďalej. Akože fakt dobré, kámo. Ahojte. Myslím, že áno. Bolo to v 50. rokoch. Vtedy prišli také veľké povodne, že zničili veľkú časť mesta. Takže toto všetko tu na novo postavili.